Všetky sendviče sú... taký cool. Toto je také nezvyčajné. Čo je vo vnútri nejakej poličky? Fuj, je to nechutné. Ako ich môžem zjesť? Ach, hrozné. Šáv sa rozhodol ma otráviť. Skúsme to. Ach, aká strašná vec je. Čo to je? Vôbec mi to nechutí, Šav. Je to hrozné. Dobre. A tento vyzerá lákavo. Skúsme. Tak dobre. Natiahne sa tak krásne. Veľmi chutné. Babka, páči sa mi tvoje. Páči sa ti to. Čo je tu? Neuveriteľné. Som nadšený. Brat, uvaril si mi niečo neuveriteľne chutné. Je to sladký sendvič. Som taký potešený. Ach, 10-1. Je to tak chutné. Pravidlá! Víťazstvo je moje. Som tak